Dobrý deň, prajem. Chcem vám predstaviť vozidlo Lada 1500 alebo BAS 2103 od výrobcu Volský automobilový závod, Sovietsky zväz, ale to asi všetci dobre ovládate. Dané vozidlo je v stave, no ako to nazvať pekne. Nazvanie si myslíte sami, keď uvidíte video až do konca. Takže stav je taký, tu je diera. Motor beží, potom naštartujem. Prečo snímam toto video? Dané vozidlo nejaké pár rokov postalo na nejakých miestach neznámych. Ja som ho spojaznil, tak som zistil, že mi vlastne ho nepotrebujem. Tak by som ho chcel predať. Strecha je na ňom rovná. Ak sa niekomu z vás niečo hodí z tohto vozidla, tak mu to s radosťou ponúknem. Najradšej by som to vozidlo predal v celosti. Sedačky sú potrhané predné. Tento dvierka sú v celkom peknom stave. Tapacír dverí trošku plesnivý, treba poumývať. Má to najazdené 48 000, no ja si myslím, že to je tak 148 000. Podlaha po pokraju je znitá, chýba kúsek nosníka na ľavej strane pod šoférom, to je ľavá strana. V tomto stave tiež pleseň trošku. Zadná sedačka je v výbornom stave, nie je potrhaná, treba vyčistiť samozrejme. Tento vrch býva veľmi často dopraskaný od slniečka, tu je v výbornom stave. Nárazníky boli natreté nejakou striebrenkou. Svetla, no v takom strednom stave. Chromové časti už sú trošku také skorodované. Táto strana je horšia. Nadpis ešte Žiguli. Takto vyzerá kufor. Nádrž znútra hrdzavá, už som pozeral. Dvere, tieto sú znité. Lišty sú chromové pekné okolo dverí. Okno originálne. Bor, znalci vedia. Naštartujem motor. Na aute sa dá aj robiť pár krokov, by som to tak nazval. Takže ak by mal niekto seriózny záujem, nech sa páči. Auto štartuje. Brzdy, iba ručná brzda. Treba nastaviť ešte samozrejme karburátor trošku. A je ešte studený. Takže ak by niekto chcel, nech sa páči, kontakt bude na bazoši. A aby ste videli stav, tak kvôli tomu sa robilo toto video. Nech sa všetkým darí. Ďakujem za pozeranie. Dovidenia.